Vloženie prepojenia na konkrétnu mailovú adresu. Kliknem do bunky, kde chcem vložiť hypertextový odkaz na konkrétnu mailovú adresu a potom kliknem na hlavnú ponuku Vložiť. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Prepojenie a v dialogovom okne Vloženie hypertextového prepojenia prepnem pozíciu Prepojiť na e-mailová adresa. Do poľa Zobrazovaný text napíšem text, ktorý sa bude zobrazovať v bunke. Do poľa e-mailová adresa napíšem mailovú adresu a nové nastavenie sa prejaví kliknutím na tlačítko OK. Keď kliknem na hypertextový odkaz moja adresa a som pripojený na internet, tak automaticky sa mi otvorí moja schránka.